Dobre, tak sme došli na koniec. Petroleja ešte máme dosť, ešte svieti. Analyzátor na doraz 5000 ukazuje. Musím si kúpiť lepší analyzátor CO2. Tento mobil nestíha zaostrovať. Ak sa ten kameň pohol, tak som si normálne myslel, že to je nejaký potkan. Dobre špinavý na zadku. Na budúce zoberieme bager a vykopeme väčšiu dieru. Lebo 5 metrov sa plaziť, keď má človek pár centimetrov nad sebou. Keby sme boli troška tlstejší, tuto to asi vypadlo, alebo tam niečo, hore je diera. Tento zával. Dobre, že sme sa poriadne nenaobedovali, lebo by sme sa tady neprepchali. Čo stojí? Ja, že medveď ide oproti. Medveď, jau, to prčíc. Tresol som sa gebulou. A to som pritom nižší ako ty. Našťastie mám prilbu na hlave. Takú. Chudera prilba vydržala. Dobre. Svetlo ešte svieti. Petrolejka svieti, kyslík tu je. Už to idem vypnúť, to stačilo.